Aj tento rok sa udeľovali Nobelove ceny za najkurióznejšie výskumy a objavy. Cenu za biológiu získal tým vedcov, ktorí zistili, že keď sa chrobák hovníval stratí, cestu domov nájde vďaka navigácii podľa mliečnej dráhy na oblohe. Ale toto. Ocenení boli aj vedci, ktorí zistili, že čím dlhšie krava leží, tým vyššia je pravdepodobnosť, že vstane. Ale tak uznáte, to je super. Opačne sa to však nedá, to neplatí. Pri stojacej krave sa nedá matematicky odhadnúť, kedy si znova ľahne. Čo sa narobili tí vedci, nie na tomto. A najväčší ohlas mala cena udelená za psychológiu. Mladí vedci výskumom dokázali, že opití ľudia si nielen o iných, ale aj o sebe myslia, že sú príťažlivejší. To sú tak super. Nevieme, ja by som to spochybnil, lebo ja som raz, priznávam sa, už to bolo dávno, je to premlčané, v istom takom, povedal by som, podnapitom stave išiel autom a hľadal som cestu domov podľa mliečnej dráhy a nepodaril sa. Ste mali kabriolet. Nie, ale toto mne sa to... Lebo koľko furt máme v tých témach, že vedci zistili, americkí vedci, furt tí vedci robia jak otroci. To je ale mi je ľúto, že slovenskí vedci nič nezískali, lebo tí tiež makali. A poviem vám, čo vymysleli. Veľký objav naozaj. Zistili, že ľudia, ktorí meškajú, sú oveľa šťastnejší ako tí, ktorí na nich čakajú. Tak to je jasné. Ale ja, to trpím, ja trpím tou chorobou, že som presný. Tak vždy prídem prvý, dlho som tam prvý, potom príde niekto po dlhom čase, ani nič nepovie. To je na porazenie. To je strašná vlastnosť. Na dobrú náladu. No. Dochvíľnosť je hrozná. To je vlastne trest. No. A vidíte, keby sme to boli my dali, tak možno získame slovenský... Ale ja som myslel, že toto robili Slováci s tými kravami, že keď krava dlho leží, to si ma prekvapila, že nie. No tak ja neviem, tam... Čo sú len na Slovensku kravy? A kravy sú aj viny. Ja viem, ale ja som sa chcel prihlášiť, lebo ja by som to chcel skúmať, že to musí byť fantastické. No je, no veď dobre určite. Dobre platená práca, ležať áno. Rok na lúke, vieš, a že krava leží a čakať, kým stane, a po roku by som napísal... Tak aj hovnívala.